Na vyše 50-ročnom starom aute typu Warburg sme sa vydali do irackého Kurdistánu. Vítajte späť pri druhom dieli rozprávok Jožiho a Paliho. Vážení priatelia a vážené deti. Várťa je na ceste, na hlavnej komunikácii. Mechanik Janko, to je naša jediná nádej na úspech tejto výpravy. Čo robíš, Pálko? Na takú pumpu. Husté, to vyzerá, keď sme mali čln na Dunaji, kámo. Presne tak, a to je tá istá palivová. Skús to teraz trošku. Behlo do Lenkyho plota. Oh, shit! Joj, kámoškovia. To aj funguje. Do prdele. Pálko testoval auto, celý šťastný, že sa nám ho podarilo opraviť a môžeme sa vydať na cestu. A to nie len tak, priatelia, ale snažili sme sa predbehnúť známu výpravu Lada svetom. Akože úprimne, že nebrzdí to boh vie ako. To čo tam začalo, ne? Brzdové svetlo. Ty kokos. To normálne, že brzdíš, tak ti svieti kontrolka, hej? Áno, aby si vedel, že naozaj brzdíš. Lebo niekedy môžeš brzdiť a si myslíš, že nebrzdíš. Pravda. Môžeme si ich pýtať, že či má tenisové loptičky a dva by som dal dozadu po dva. Jak sa toto otvára? Čo mám spraviť? K sebe a dozadu. Aha! A pozor, ďalo to. Tak teraz. Dobre, teraz. Ďakujem. Pálko, niečo nám tu tečie asi. Či to má? Neviem, kámo. Benzín? Voda. Taký je ortelo, všemocný Pavel. Brzdí, nebrzdí. Brzdy nebrzdia? Dobre, kto nám komentuje situáciu? Situácia je zložitá. Najväčší problém je toto. Znamená, že nemáme brzdy. Situácia neznie až tak zložite. Povedal si to dvoma vetami, alebo dvoma slovami, nemáme brzdu. Je situácia komplikovaná. Situácia náročná, to je to lepšie slovo. Situácia náročná, nemáme brzdu. Ešte máme na dráte automechanika, ktorý nás možno pomôže nejakým spôsobom, len ho treba kontaktovať. A to... Celkom tvrdé. Držím stlačené. No, ešte to boli za pár bubliniek tam šlo. Ešte, poďte, ešte išlo. Ale brzdy je vzdušnené a ide sa ďalej, hej? No dúfajme. Dúfajme, že pôjdeme ďalej. Brzdy sú opravené, priatelia, pokračujeme ďalej. Chceme všetkým, ktorí sledujú tento film, odkázať a hlavne juniorovi, že sme v fetách. Za chvíľu ho máme. Oni sú v Kurdistáne, my za chvíľu opúšťame Srbsko, ale proste junior... Ty to nedáš, chápeš? Ty to nedáš! My ťa dostali! Pálko, nechceš nám vysvetliť, prečo pri tankovaní musíme vyhádzať celý kufor? Potrebujeme olej, aby sme tomuto dvojtakto dali to, čo potrebuje. Takisto ako každý z nás potrebuje trochu lásky, trochu opatery, starostlivosti, takisto aj tento Warburg potrebuje trocha lásky a jeho jazyk lásky je dvojtaktný olej. A nabudený tým, že doženieme Lada svetom,
sme trielili ako o závod. Že máme na to, aby sme dali ladistov. Teraz si predstav, že toto je Lada, hej? Junior! Toto je vlastne dokument o Lada svetom a o tom, ako každé jedno auto, ktoré predbehneme, je vlastne juniorová Lada. Kamion nerátam. Teraz nás obieha junior tiež? Toto je fully. To je Fabo. Kámo, Audinu na Warburgu predbiehať? No, akože môžeme to skúsiť, ale... Ale dole kopcom, keď pôjdeme. Junior nedáva, Junior je na telefóne, mutant. Junior, vieš o tom, že na telefóne sa nemáme? Rozkaz, pane. Jožko, kde je junior teraz? Junior je v Kurdistáne. A my sme v Srbsku. Čo sme zastali? Musíme vystriedať, tak to mňa normálne, nemám stuhnuté koleno, mňa bolia nohy proste. Však si ale cvičil si ráno? Takže našli sme nového vodiča. Nového vodiča v Bulharsku. Pretože náš tím začal mrnčať, ale tu sú dobrí ľudia, ktorí idú s nami. Filip tam úplne fituje do toho auta. Úplný fit. Úplne. Skús pedále poslačať. To pôjde. Si myslím, že by to mohlo fungovať. A zadu je miesta tiež dosť. Dali sme sa Svetského a ešte do Kurdistánu. Šošo, jak komentuješ túto výpravu? Nenávidím auta, nenávidím ITčkarov. Hrozné, neviem, na čo som sa tu dal, je zlé. Filip, ako ty hodnotíš svoje šoférovanie? Veľmi príjemné. Pre Turecko málo A aut. prečo sa nezaradíš peťku? No, pretože peťku nemáme. To je taký trik, že tu máme 4 rýchlosti. A čo ty, Belko? Jak ty vnímaš túto výpravu? Priatelia, je to tu. Je to tu, sme na tureckej hranici. Poprosím o trošku ekopohonu. Ekopohoň? Ako vždy poznáte ekopohony, ideme na to. Dúfame, že nás pustia, že nás nebudú zdržiavať na hraniciach. Je tu Audi jak nachcaných. Bojkot na hraniciach. Wow, to čo bolo za káru? To je dosť brutálne auto. Pretože v zdravom tele, zdravý duch. Všetko ide do Ja som jediný, sa chytám roboty. Ale tieto domčeky na tej skale sú fakt super. To bude public! Všetci to uvidia! Čo sa tu deje v tomto aute, že to nie je len tak, že si idete niekde a ide ti urvať dekel! To je junior. Aj sú tak nabalení hore. Aj to je nová rodinka, jak No. No to je rodinka, takže... Ale toto je štýl. Junior s rodinou išiel na on. Ty, brďo. Bak Cennet hani yola gideceksin ona yok. Dokumenty od auta.
práve sme sa dostali do Iraku, krajiny menom Kurdistan, kde sme prešli tisíce kilometrov. Nemali sme za sebou malý technický, ktorý nestihol prísť. Bin čísla skoro sedia, na štítku sú nejaké také jemnejšie nezhody. A sme tu 3000 km, priatelia. High five. Týmto autom. Fakt dobre, fakt som happy, že sme to dali. Takže veľa ľudí pochybovalo a určite aj v nás bol taký malý čriepok pochybnosti, pretože predsa len to auto, 76 ročník, môže sa hocičo stať, ale až na to, že sme ozdučovali brzdy, to išlo. Myslíš, že stretneme aj Ladu Svetom? Lada Svetom, áno, to je naša vodcovská výprava, vodcovské auto, ktoré sme celý čas nasledovali. Basila, a lenže tí sú teraz 500-600 km vzdialení, že s plným žalúdkom sa všetko rieši lepšie. Preto aj vy, ak ste hladní, najedzte sa. Ak zrovna nefastujete, ak fastujete, nájdete sa potom. Aké je to byť vegánom na cestách? Ťažké a... Je naozaj teba. A zvládaš to, lebo ty si akože hora, ty si obrovský chlap. Zvládam to dobre, pretože mám s sebou Jožka a Pálka. Servus, ahoj. How are you? Hello. Pali? Keď tak nejaký veľký. To nič, to môže mať 800. Tak ale kapalina má 230 bodváru toto. Vyzerá to rozbito, Pálko. No idea, potrebujeme Janka. Ideme ďalej. To, že nebrzdíme, je druhá vec, ale my ideme ďalej. A tak sa nepravdepodobné stalo skutočnosťou a dostali sme sa naozaj do irackého Kurdistánu, kde sme naplnili náš cieľ a stretli sa s nimi, s ladistami. To sú ladisti, toto sú ladisti. Práve ideme za Bobrom a Jožkom. Jožko stretol svoje idoly. Takže teraz môžeš mi spovedať, Jožka, ako sa cíti? Jožek, všetko v poriadku? Dobre? Šťastný? Šťastný. Dobrá. Tam budeme mať Lady. No. Ale máte video. Ja som už neveril, že prídete, keď ste písali, že ste pred Istanbulom. Thank you. Lebo... Je to prišlo ešte hrozne ďaleko, že idete pomaly, no? Vieš čo, my sme akože, my sme nešli, že my keď sme išli dobre. Hoci tu naša výprava skončila, náš príbeh úplne tak ľahko neskončil. Pretože, priatelia a deti, dávajte si veľký pozor na stravu v takýchto odľahlých končinách, aby ste neskončili ako my s otravou jedlom. To si robia kamoša, správne. Aj v tom najhorších momentoch nezabudneš na kamoša. 4-krát. No čo? Jožko, ako to hodnotíš? Asi nejaká otrava jedlom, tiem. A vygrcal si sa? Jožko, čo na to hovoríš? Je to brutálne. Brutálne. Žožo, máš nejaký typ postreh? Je to krásne, je tu čistý vzduch. Máme tu bohužiaľ trocha problém s tým, že chalne sa necítia dobre. A tu je hlava expedície. Pálko, nejaký komentár máš? Doriham sa tu, Joži je dorihaný. To je to, jak dýchame všetko to v tom aute, to je z plodiny. Ešte na to platí človek. Ešte to dá peniaze, aby mohol takto trpieť. Že toto je reálny život.